Ubehlo dlhých 70 rokov od dňa, keď bol v Poprade 25. marca vypravený prvý židovský transport do Osvienčimu. V tzv. Dobytčákoch sa tlačilo 1000 mladých žien, ktoré ani netušili, aké neľudské krutosti im fašistický režim pripraví. Vlak sa stal symbolom hrôzy a smrti. Dnes je cesta vlakom cestou za prácou, priateľmi, rodinou, oddychom. Ale táto naša cesta je spomienkou na tých, ktorí sa 25. marca 1942 násilne ocitli vo vlaku smrti z Popradu do Osvienčimu. Železničná spoločnosť dnes vypravila mimoriadny vlak z Popradu do Osvienčimu, aby si tak pripomenula hrozné udalosti holokaustu spred 70 rokov. Ideme vlastne po trase identickej, ktorá bola použitá aj pred 70 rokmi. Prečo vlastne sme tento vlak zorganizovali? Jednak dostali sme podnet od ministra dopravy pri uvedení slávnostného vlaku, že v Poprade, že vlastne to je také miesto, je to pamätné miesto a že by bolo dobré zorganizovať takú akciu pre mladých ľudí, kde by sme im pripomenuli tieto hrôzy a takým hĺbším filozofickým spôsobom a príležitosťou im dali možnosť sa hĺbšie pozrieť do tohoto problému. Takže sme veľmi radi, že ak vlak bol pred 70 rokmi zneužitý na takúto hroznú vec, tak dnes je využitý na to, aby sme ľuďom dali poznanie a poučenie. Železnice na Slovensku majú bohatú históriu, 160 rokov a verím, že majú aj veľkú perspektívu. A je dôležité ich modernizovať, rozvíjať. Je potrebné, aby ľudia radi cestovali vlakom, aby keď môžu, radšej uprednostnili vlak. A zároveň je dôležité pamätať, že tá technika by mala slúžiť človeku, aby život bol ľahším, lepším, ľudskejším. A žiaľ, alebo tá lekcia, ktorú treba pamätať, je aj o tom, že technika často slúžila pre antihumánne kroky alebo obdobia. A vlak po tejto trati, ktorá už bola postavená v 40. rokoch, vozil ľudí na smrť. Jeden múdry nemecký filozof povedal, že technika prekonáva všetky vzdialenosti, ale nevytvára žiadnu blízkosť. Máme po 2, po 3 mobily, ideme do atómu, do vnútra hmoty, ideme na druhé planéty. Človek prekonáva limity, ktoré boli považované za limity, ale blízkosť nám dáva duch, hodnoty, ktoré nás robia ľuďmi. A ak sa stráti to podstatné, to ľudské, tak sa človek prejaví horšie ako zviera, lebo ani zvieratá nerobia to, čo bol holokaust. Ten moment spomienky vznikal aj tým, že dnes na slovenských železniciach sú nové vlaky. Vlaky, by som povedal, moderné, bezpečné, rýchle, 21. storočia. Konečne sú to vlaky, ako by už mali byť. A zároveň pozvanie do takéhoto vlaku pre mladých ľudí, aby si uvedomili, že naša história vychádza aj z represí 20. storočia plného totality, je peknou edukáciou pre mladých i menej mladých, aby sme pamätali a pomáhali. Pamätali na to, čo sa tu dialo a pomáhali robiť našu slobodu zodpovednou, demokraciu postavenou na hodnotách, medzi ktorými musí byť rešpekt pre ľudskú dôstojnosť, zmysel pre spravodlivosť, pre solidaritu. Ja som bol raz, áno, bol som s našou obcov, bol taká cesta tiež asi 10 rokov dozadu, neviem, bol som, keď sa otvoril slovenskú výstavu. Mal by to byť veľmi taký emocionálny zážitok. Auschwitz je vyznačený tým, že tie horory a hrozy, čo sa tam stali, a toto človek nevidí. Na to som prišiel, že proste Auschwitz nie sú tie baráky a nie je to ako
je to to, čo sa tam stalo. Hej. Tak, u nás hovorí, že to je náš najväčší cintorín, to je taký výraz medzi Židmi, že to je skôr tiež také triezve záležitosť, že ideme tam, lebo že je to miesto, kde sú naši martíri. Stále máme ten pocit, že sa nedá sa to porovnovať s inými utrpeniami. A na druhej strane veríme, aby to bolo z tých bolestí niečo konštruktívne, chceme to spájať aj s inými. Či je to Sudán, či je to Južná Afrika, ja neviem, lebo aby sme niečo vedeli ešte preniesť ďalej. A na druhej strane skutočne pokladáme túto náš zážitok na niečo unikátny. Hej. To znie ako klíše, že iba preto, že boli Židia, ale ide o to, že tým, že to bol ten dostatočný dôvod, to znamená, že to bol úplne normálnom civilnom živote. Pietnú spomienku na obete holokaustu si pozvaní hostia a študenti stredných škôl uctili už cestou vo vlaku. Čítanie mien násilne odvlečených žien v prvom transporte malo byť spomienkou na zničené mladé životy. Marta Grosová, 19-ročná. Magda Grosová, 21-ročná. Helena Zinová, 29-ročná. Gabi Grosová, 20-ročná. Berta Kacová, 25-ročná. Helena Goldsteinová, 27-ročná. Edita Bajerová, 32-ročná. Magdalena Moškovičová, 18-ročná. Eva Rajkraftová, 31-ročná. Aurelia Konhauserová, 34-ročná. Magdalena Gancová, 18-ročná. Prerozprávané príbehy odhalili smutné osudy, ktoré sa za týmito menami ukrývajú. A živé svedectvá nás dodnes varujú pred krutosťou, akú môže spôsobiť človek človeku. A ja som videla všetko toto na svoje vlastné oči, takže ja vám poviem pravdu, ja si myslím, ja som bola veľmi mladá, keď som do toho vpadla, ale osobne mám ten dojem celú dobu, že ja som dostala naživu. Moja staršia sestra Lea Fridmanová, ktorá tam bola spomínaná, sa nevrátila, že my, ktorí sme sa vrátili, lebo máme poslanie vyprávať. A jak povedal Chaim Potok, geniálny americko-židovský spisovateľ, bez rozprávania není história. Keby sa nerozprávalo, možno by sme nemali ani Bibliu. Rozprávať. Ja hovorím s deťmi, pokiaľ mám reč, nemecký a anglický a hebrejský, kde sa dá, kam ma volajú, s fraktúrou na chrbte. Ten deň, čo som si zlomila chrbát, som išla hovoriť k 4 triedam a budem hovoriť i na smrteľnej posteli, lebo viem, že nikdy není dosť, nikdy. Som tu počula, niekto povedal, hodne sa o tom písalo, není možno o tom hodne písať. Koľko sa bude písať, nestačí, není dosť. A ja len to žiadam na tej mladej generácii. Vyprávajte, lebo keď my, svedkovia, zomreme, je na vás, aby ste vy vyprávali. Videli sme, nie len, že sme počuli, videli sme na vlastné oči ženu, ktorá tým všetkým prešla. Tyfusom a tuberkulózou, tam som to dostala, to je tiež dar od Hitlera. A proste sú to veci, ktoré normálny človek, ani ja sama dnes sa pýtam, jak je to možné? Každá vterina strach, kedy ja budem v tom transportu, ktorý je konečný. A zostať naživu. A vrátiť sa. A vypravovať. Ja skoro si myslím, že je to Bohom dané. Bohom dané. Choď a vyprávaj. Hovor. Koľko stačíš. A ja som povedala, keď ma volajú, ja na nositkách ma priveziete a budem hovoriť.
Ono by to malo byť asi každý rok také pripomenutie takého smutného výročia, aj keď teda smutné, ale veľmi zásadné sa týka aj života, ľudského života a ja by som tu ani nevidel nejaké rozlíšenie, že či veriaci, či neveriaci, či Slovák alebo Žid. V podstate ide o takú hĺbku človečenstva a ľudskosti, že tu, ako keď sme vstupovali do samotného vnútra ľudského bytia, dobro a zlo samozrejme, viera v človeka, alebo zloba, nenávisť, jednoducho práve, že v tom priestore, v ktorom sa hýbeme teraz, vlastne aj tá pripomienka toho vlaku, ktorý smeruje do Osvienčimu na miesta hrôzy. Každý je súčasťou toho, čo sa deje vo svete, aj keď by som mohol povedať, no však to je dávna doba, lebo dnes už také niečo nehrozí. Ale vnútorne sám cítim, že či človek bude robiť dobro, alebo bude robiť zlo, je na ňom, je to jeho sloboda. Tak ja osobne som aj veľmi rád, že takáto akcia je, pretože samotný ten dotyk so zlom, nie že stotožnenie sa, Boh chráň, ale ten dotyk zla môže byť pre nás tak uzdravujúci, že si všetci dáme pozor, či katolíci, či evangelíci, či Židia, na to, aby sme neuvažovali v nejakých zlých kategóriách, alebo v nejakom tom rozmere znehodnocenia alebo znehodnocenia toho druhého. Takže naozaj som rád, že môže byť súčasťou tejto dnešnej akcie. Už po minulé roky, keď sa diali aukcie k výročiam, ktoré by som nenazývala ani výročiami, ale k pripomenutiu si tragických udalostí, ktoré nás sprevádzajú až dodnes a budú sprevádzať aj v budúcnosti. A tentokrát je to dokonca okrúhle 70. výročie prvého transportu, tak som považovala za potrebné nielen poskytnúť záštitu, formálnu, ale aj aktívnu účasť na takomto podujatí, pretože vnímajúc svet okolo nás, toho násilia, arogancie, hnevu a nevraživosti je veľmi, veľmi veľa. Dnešok je naozaj prísečníkom minulého a budúceho. A pokiaľ o minulom nemáme vedomosť alebo nemáme záujem, tak ani nevieme, kto sme a kam kráčame a čo nás vlastne čaká. A nevieme pochopiť, prečo možno sa rodičia či starí rodičia k niektorým otázkam vyjadrujú inak, ako my vnímame svet. Ale čo je podstatnejšie, tak ako rastlina bez koreňov zahynie, tak aj človek bez koreňov zahynie. A nech už tie korene boli popredkávané akýmikoľvek mučivými spomienkami, je to to, z čoho sa musíme minimálne poučiť. A najmä, možno, že to vnáša do života aj rozmer, ktorý podceňujeme. Ja som dostala od tých mladých ľudí otázku, že čo môžu urobiť, aby sa niečo takéto v budúcnosti už nezopakovalo. Oni konkrétne v tom svojom, možno prvé pozrete, bezstarostnom živote a odpoveď možno pre vás lacná, nedostatočná, neznela totiž z mojich úst študujte históriu a bojujte za mier, ale veľmi konkrétne ste na Facebooku, ste na internete, tak tých mladých alebo iných ľudí, ktorí sú agresívni, neznášanliví, popudliví, nenávistní, ktorí len urážajú a ubližujú, vyraďte zo svojich sietí. A keď ich vyradíte a posuniete na okraj, tak nám o tom menej hrozí, aby sa niečo takto hrozivé v budúcnosti znovu zopakovalo. Pôvodne sa zaoberám dokumentárnou fotografiou malých sakrálnych objektov, hlavne na území východného Slovenska, na Spiši, v okrese Levoča, ale príležitostne aj po celom Slovensku. A pri tejto aktivite som natrafil aj na zvláštne miesta, ktoré sa väčšinou nachádzajú mimo miest a obcí. Niekde v zalesnených oblastiach, stratených oblastiach, častokrát miestni ľudia o tom ani nevedia, a sú to židovské cintoríny. Tieto židovské cintoríny ma zaujali preto, lebo vyžaruje z nich akýsi zvláštny duch. Tam častokrát v priebehu roka ľudská noha ani nevkročí. Tie kamene staré, či už sú rovné, nachýlené alebo povyvracané v symbióze s vegetáciou, dávajú
mimoriadne pekné kompozičné zábery pre fotografa. Keďže pracujem na železnici a patrím k spoluorganizátorom tohto podujatia, tohto vlaku, tak ponúkol som svoju produkciu pre tieto účely a táto bola organizátormi prijatá a myslím si, že veľmi vhodne doplňa problematiku, ktorú nesie tento vlak, to posolstvo z Osvienčima späť k nám. Patrím k tej generácii, ktorá sa narodila hneď po vojne. Moja mamička sa vrátila z koncentračného tábora Terezína, mala 37 kg. Za veľmi ťažkých okolností ja som sa narodil. Všetky deti v prvej triede ľudovej čakali starí rodičia, len mňa čakali rodičia. A viete, už to bol taký veľmi nepríjemný pocit. Ja som miloval mojich rodičov. Ale keď už sa nedalo inak, tak mi potom vysvetlili, čo bol plyn, čo boli plynové pece a čo sa stalo. Vidím dôležitosť v holokauste nielen o ňom hovoriť, ale ho aj učiť. Lebo to sú dve rôzne polohy. Viete, hovoriť o holokauste je jedna vec, ale učiť ho. Učiť o tom, čo sa stalo. Hovoriť o tom, čo bol človek schopný urobiť človeku. A samozrejme, vychádzať z tohoto poznania, hovoriť o tom, že ľudstvo sa nepoučilo. Vraždí sa dodnes. Nie sú plynové komory, nie sú pece, ale veď aj technika je niekde inde, takže jednoducho to je vec, ktorú je treba si neustále uvedomovať. A to, že sú tu mladí ľudia, je pre mňa takým úžasným zadosťučinením, lebo poprvé musia ísť do Auschwitzu, lebo inak ho nepochopia v tej plnej hĺbke. Prepáčte, budem veľmi neskromný, ja si nemyslím, že neviem pri svojich vystúpeniach s mladými ľuďmi tak štilizovať, aby som im veľmi veľa vecí vysvetlil, ale to, čo uvidia v Auschwitzi, to im ja neviem ani opísať, ani priblížiť. My ešte stále máme to šťastie, že sú svedkovia. Ľudia, ktorí tie hrôzy prežili a ktorí hovoria. Ale ak si uvedomíte, že my sme na akcii, ktorá sa udiala pred 70 rokmi, ak si uvedomíte, že tá najmladšia dievčina, ktorá išla do Auschwitzu, mala 14 rokov, to znamená, že má dnes 84. Viete, a všetko je to, buď už nežijú, alebo je to všetko oveľa staršie ako tých 84. Čiže príde jeden deň, keď svedkov nebude, keď už nebude mať kto prehovoriť. Je tu teraz naša generácia, druhá generácia holokaustu a je zase našou povinnosťou odovzdávať to, čo sme sa dozvedeli ešte od tých, ktorí to prežili a ktorí to hovorili. Z môjho hľadiska je to nesmierne dôležité. Hovoriť o holokauste, učiť o holokauste a odhaľovať túto hrôzu na konkrétnom mieste. Osvienčim. Na prvý pohľad obyčajná stanica. Obyčajné mesto. Ale to, čo sa už 70 rokov ukrýva na jeho okraji, hovorí o neskutočných hrôzach a neľudskom utrpení.
Sú tie dojmy samozrejme stále iné, pretože stretávam iných ľudí, ale jeden základný dojem ostáva. Čo to za hrôza sa tu vlastne odohrala? Ako sa mohla takáto hrôza vôbec odohrať? Tá otázka stále ostáva v človeku nezodpovedaná. Je to krutšie, ako som čakala, pretože neviem si predstaviť, aké množstvo ľudí to bolo, pretože na to, aké je to veľké priestranstvo, tak tu muselo zomrieť veľmi veľký počet ľudí a je to naozaj dosť zaražajúce. No mne to skôr príde až také neuveriteľné, ako vlastne niekomu mohla napadnúť tá myšlienka, že vlastne také niečo spraví, hej. A nemám slovo k tomu viac menej. No predstavoval som si to hrozné, ale ako trošku ma to dostalo viac. Hlavne tie komory, jak tam spali tí ľudia a podmienky, v akých vlastne pracovali, že bežný človek by možno ani 2 dní nevydržal tak, jak títo ľudia vydržali. Stalo mám také zmetené pocity z toho, pretože ešte si to neviem nejak uvedomiť celkom, čo všetko tí ľudia museli prežiť. A je to dosť také ozdravujúce. Myslela som, že to bude horšie, len som nevedela, že čo. Nevedela som, lebo babka viem, že tu bola a vravela, že dosť to bolo pre ňu ťažké. Ale tým asi, že som taká mladšia generácia, tak to nebolo až také, ale mala som na malé, no viackrát, takže však to je jasné. Pre mňa to bol veľmi silný zážitok, najmä tie deti, ak som videla tie obrázy tých vychudnutých ľudí. Fakt, si to asi zoberiem do konca života, niečo z toho. Na jednej strane sa mi to veľmi páčilo, ako nám to bolo podané, pretože tie páni, čo nám to vysvetľovali, to fakt vedeli. Ale na druhej strane to bolo úplne smutné, lebo nevedela som, čo si mám myslieť o tom. Fakt to bolo strašne na cíti dosť. Myslím, že pre každého, kto navštíví Osvienčím, je to silný zážitok, pretože už len tá predstava, čo sa mohlo diať, je nepredstaviteľná. Dôjsť na stanicu, počkať si na vlak a vrátiť sa domov. To sa pred 70 rokmi podarilo naozaj len málo komu. Nie vlastným pričinením, nie vlastnou chybou. To, čo sa za bránami vyhladzovacích táborov udialo, už nikto nevráti späť. Ale môžeme a musíme o tom hovoriť. Aby už nikdy nestratil človek človeka a aby sa každá naša cesta končila cestou domov.